Športovec, zapasenie. Hlava na zem. Ale to, ale nie, to by mal iné. To, čo teda vykonávate, to nie je nejaký dlhý proces. To je pár sekundová záležitosť. Tak. Áno. Daj šport. Složíš mi okuláre. Nie je to šport. Šport. Je to šport. Nie je to šport. Je to určite šport. Ponúkam nové videnie. Súvisí to s činnosťou, ktorej hovoríme šport? Áno. Zemi! To sú tvoje okuliare. Dobre. Hej, moje myšlenky je okuliare. No, tá čo ti... Nemôžem za to, že tam sa to je vyjavujú, tie veci, čo ty si myslíš. Je to šport. To je jasné. Keby pomerne nemal... obľúbený na Slovensku? Nie. Nie, posuň okuliare. Nemajú ho radi. Fíha. Pán profesor. Vyzerá, že jak vata. Išla sova na tanec. Jak vata. Okuliare mi neurobiš. To je, jak máš, že... Rozumne obočie. Nemáš, nenakreslíš.